Prajem vám požehnanou sobotu, milé sestry, milí bratia. Som veľmi rád, že môžem byť s vami tento deň. Pokiaľ sa nemýlim, tak je to za 5 rokov, alebo po 5 rokoch, čo zase mám tu príležitosť a teším sa, že na budúce už to bude na novom mieste, v novej modlitevni. Som veľmi rád, že ešte je naplánované aj nejaké menšie stretnutie pre tých, ktorí ešte budú chcieť zostať. Môžeme po pobožnosti sa zísť v malom krúžku, porozprávať o tom, ako žijeme v cirkvi v našej Československej únii. Veľmi rád sa o tom budem s vami zdieľať. Dovoľte mi ešte skôr, než pristupujem k Božiemu slovu, aby som pozdravil od mojich milých kolegov, od brata Dávida Čančíka, nášho tajomníka, nového tajomníka únie a tiež od brata Mareka Škroly. Pozdravujem nášho hospodára. Ďakujem, ja tiež odovzdám. Som rád, že môžem naviazať na tie nádherné piesne, na oslavu Božieho mena a rád by som pristúpil k Božiemu slovu dnes do obeda, z toho pohľadu, že v živote prežívame rôzne situácie, kedy sa musíme rozhodovať. Či už je to v osobnom alebo rodinnom živote. A niekedy hľadíme vpred rôznym tým výzvam, ktoré nás čakajú v živote. A ja si uvedomujem, že Pán Ježiš často tiež vyzýval k rozhodnutiu a rád by som sa zameral dnešný deň na jeho poslednú výzvu, ktorú odovzdal izraelskému ľudu. Dovoľte mi, aby som otvoril dnes písmo u Jána, 7. kapitola. Keď chcete so mnou, tak môžeme to spoločne nájsť. 7. kapitola. A tam budem čítať z Evanjelia od 37. verša až po verš 43. Takže Ján, 7. kapitola od 37. verša. Posledný veľký deň sviatkov Ježíš vstal a zvolal: Ak je niekto smedný, nech príde ku mne a nech sa napije. Ten, ktorý verí vo mňa, ako hovorí písmo, prúdy živej vody budú tiecť z jeho vnútra. To povedal o duchu, ktorého mali prijať tí, čo v neho uveria. Duch totiž ešte nebol, lebo Ježiš ešte nebol oslávený. Niektorí zo zástupu, čo počuli tieto slová, povedali: Je to naozaj prorok. Iní hovorili: Je to Mesiáš. Ďalší však namietali: Vari Mesiáš príde z Galilei? Či písmo nehovorí, že Mesiáš zíde z Dávidovho potomstva z mestečka Betlehema, v ktorom býval Dávid? A tak vznikla v zástupe preňho roztržka. Posledná výzva Ježiša Krista. Predtým, než prídu tie posledné události v jeho živote pozemskom a predtým, než príde očakávaný veľký sviatok. V tomto prípade konkrétne sviatok Stánov. Predstavte si atmosféru, kedy sa pripravujú na jeden z 3 najdôležitejších sviatkov roka, kedy prichádzajú pútnici do Jeruzaléma zo všetkých strán. A v tej chvíli Ježíš zvolá, a tam je použitý termín, ktorý je označením silného zdôraznenia, ako keby Ježíš kričal: Kto je smedný,
nech príde ku mne a pije. Čo bolo ešte predtým, než došlo k tejto situácii? Je dobré si pripomenúť, že tá 6. kapitola, predchádzajúca kapitola, hovorí o Ježišovom pôsobení, o zázračnom rozmnožení chleba, o tom, ako zo začiatku zástup bol nadšený z toho veľkého zázraku, ale potom, keď poznali, že Ježišovo posolstvo je duchovné a nie politické, tak všetci ho opustili. Až na tých 12 najvernejších učeníkov. A potom ubehlo niekoľko týždňov a prichádza veľká udalosť. Karavány pútnikov na cestách, ktoré smerujú do Jeruzaléma. Bratia Ježišovi tiež prichádzajú s myšlienkou, predsa ideme na ten sviatok stánov. Keď otvorím ešte tej 7. kapitole tie predchádzajúce verše, konkrétne 3. a 4., tak tam sa dozvieme, ako Ježiš nabádajú jeho bratia, aby išiel na ten sviatok. Tu odíď odtiaľto a choď do Judska, aby aj tvoji učeníci videli skutky, ktoré konáš. Veď nikto nerobí nič v skrytosti, ale chce byť verejne známy. Ak robíš také veci, ukáž sa svetu. Ukáž sa svetu. Ježiš ale na toto nabádanie reaguje negatívnym spôsobom a hovorí, že na sviatok nepôjde. Na tie naliehania zo strany jeho bratov, kedy sa mu snažia vsunúť tú myšlienku, že v Galilei ťa opustili, ale Judsko, to je tá krajina, kde sú tí ortodoxní Židia, kde sú tí pravoverní, kde ťa určite vypočujú, kde ťa príjmú. To nie je len krajina, ktorá je zmiešaná z rôznych tých skupín, pohanov a Židov, tak na to Ježiš nereaguje. Ešte vyjadruje tú myšlienku k tomu, neprišiel môj čas. No a tak medzi tým začal ten týždeň, Sviatok stánov. Väčšina Izraela už sa nachádza v Jeruzaleme a je to Sviatok radosti. Celý týždeň sa budú radovať. Akým spôsobom to vyzeralo? Predstavte si, že len symbolicky zobrali nejaké tie nosné tyče, tí ľudia, kdekoľvek, kde sa nachádzali, na to naházali konáre a pripravili si taký provizorný stánok. Prečo to robili? No pretože tým si pripomínali tú Božiu starostlivosť, ktorá ich doprevádza celý život. Bývali 7 dní v týchto stanoch. Predstavte si chrám, ktorý bol krásne osvetlený v noci, jeruzalemský. Predstavte si krásne zborové spevy, ktoré sa spievali v týchto 7 dňoch. No aký bol dôvod toho slávenia? Slávnosť stánov pripomínala tú udalosť, kedy Izraelci vykročili z Egypta, Pán Boh ich chránil, viedol cestou, viedol ich púšťou a postaral sa o nich dlhých 40 rokov. Padal chlieb z neba, manna, ktorá sítila ľudí, aby nezahynuli hladom ani smedom. To bol pohľad do minulosti, Božia starostlivosť. Ale bola dôležitá aktuálna aj prítomná chvíľa. Ľudia práve boli po vynobraní, po zbere úrody a vyjadrovali vďačnosť a radosť nad tým, že Pán Boh sa o nich stará aj tej prítomnosti, nie len tej minulosti. No aby som ešte to dokončil, tú myšlienku, tak aj tá budúcnosť bola v príbehu tejto slávnosti dôležitá.
Pretože ľudia vedeli, že prichádza obdobie sucha, kedy bude ohrozená zase tá budúca príroda a úroda v tom a prosili tento sviatok o budúcu vlahu, o dážď, o naplnenie Božieho požehnania, ktoré zase prebudí všetko do nového života. Keď bol stred sviatku, stred týždňa, tak naraz v tom našom príbehu, ktorý som nečítal, ale je v pozadí, sa dozvieme, že nečakane Ježíš vstupuje do Jeruzalema. Najskôr odmietol ísť, ale keď je stred sviatku, tak sa objavuje. A objavuje sa tam, kde sedávali zákonníci a farizeovia v chráme a kde vykládali písmo, Božie slovo. Ježíš sa tiež posadil a vyučoval. Ale robil to úplne iným spôsobom ako tí zákonníci a farizeovia, lebo oni sa odvolávali na svojich slávnych učiteľov a dávali vedľa seba veľa názorov a ľudia si mali z toho vybrať. Ježíš sa takto nesprával. On bol priamočiary, dôrazný a jasný. Ľudia pred touto udalosťou už sa hádali, kto je Ježíš. Je skutočne tým Mesiášom? Alebo je tým prorokom? Alebo jeden z tých ďalších Mesiášov, ktorí sa objavili a nie je ten pravý? Niektorí dokonca kvôli jeho učeniu už pripravujú jeho smrť. A Ježíš vie, že teraz je tá najdôležitejšia chvíľa na tú výzvu k rozhodnutiu. A preto prichádza a zvolal: keď niekto má smäd, nech príde za mnou a pije. Pije z vody, ktorú ja dávam k životu. Ježíš zvolal, Ježíš kričal. A viete, že to bolo vo chvíli, kedy skutočne bol konaný obrad s tou vodou spojený? V strede toho týždňa, kedy sa oslavoval tento sviatok, tak v čase rannej obete zostúpili kňazi k chrámovej hore, k prameni Siloách a tam naplnili zlatý džbán vodou a tú vodu potom niesli za slávnostného sprievodu do chrámu. U toho ešte hrala hudba, ľud sa radoval a potom sa zastavili pri bráne a veľkňaz vylial vodu pri obetnom oltári pred tým, než išli ďalej. A prečo to vravím? Pretože v tejto chvíli všetci sa modlili za jesenný dážď. Modlili sa za to, aby nastalo požehnanie do budúceho obdobia. Aby Pán Boh im požehnal nielen v úrode, ale i v duchovnom živote. Pretože to obdarovanie vodou a vlahou bolo krásnym symbolom duchovného znovuzrodenia Izraela. A tiež doby, kedy príde Mesiáš a príde s tým novým životom ku svojmu ľudu. Tešili sa na obnovu, na vykúpenie, na spásu. To spôsobovalo radosť. A práve v ten deň, v tú chvíľu, Ježiš hovorí: pokiaľ máte smäd, tak príďte ku mne a napíte sa. Hovorilo sa v Izraeli, a doteraz tá tradícia taká je, že žiadna iná udalosť nebola tak silná, ktorá by spôsobovala takú veľkú radosť. Traduje sa, kto nevidel radosť naberania vody z prameňa Siloách, nevidel žiadnu radosť. A do tejto slávnostnej atmosféry Ježiš hovorí: kto má smäd, nech príde ku mne. Keď skutočne ste smední a túžite po tej vode z prameňa Siloách, tak poďte ku mne. Keď túžite po požehnaní, ktoré Pán Boh dáva
aj v tomto nádhernom obrade, no tak poďte ku mne. Keď ste vyschnutí, vyprahnutí vo svojom živote, tak teraz je tá chvíľa, že môžete prísť ku mne. Keď túžobne očakávate tie jesenné dážde, to požehnanie Božieho ducha, tak príďte ku mne. Dnes je príležitosť prijať v plnosti vo mne Božie kráľovstvo, Božie požehnanie. Príjmite ma ako dar živej vody. Zdroj požehnania, zdroj spasenia. A prečo, milé sestry a bratia, otváram tento biblický text? Pretože si uvedomujeme aj my, že žijeme v mesiánskej dobe. Že sa tešíme na Ježišov príchod, na jeho návrat. A veríme, že ten čas je skoro, je blízko. Nemusím obšírne hovoriť o znameniach, o ktorých hovoríme už dlhé roky a naznačujú, že žijeme v tej poslednej dobe. Tešíme sa na jesenný dážď, tešíme sa na vyliatie Božieho ducha, tešíme sa na nové turíce. Ale kladiem si otázku, skutočne sa tešíme, skutočne očakávame. Alebo nepodobám sa ja, alebo aj my, niekedy vo svojich postojoch tým ľuďom, ktorí sa radovali z toho, že sa vylieva tá voda z prameňa v Silách a bola krásnym symbolom, ale pritom odmietli Ježiša Krista. Boli smední po Mesiášovi, ale odmietali Krista. Radovali sa z Božieho požehnania, ale to skutočné požehnanie, ktoré Kristus im prinášal, neprijali. Prežívali radosť, ale bola to skutočná radosť požehnania, ktoré Kristus priniesol. Ako vyzerá náš smäd po Kristovi? Nakoľko ja alebo my sme radosnými kresťanmi v tomto duchu, ako to čítame na základe Božieho slova. Túžime skutočne po tej živej vode? V káhirských novinách, kedysi dávno, v novinách Al-Ahram, bola správa o tom, že pútnici, 4 muži, išli do nejakej tej svätyne, zabúdili cestou späť svojím autom po tej púšti a pretože nenašli východisko, nenašli zdroj vody, tak nakoniec všetci zomreli s tým, že vlastne nemali možnosť sa napojiť a nakoniec skončil ich život. A viete to, že potom sa ukázalo, že najbližší zdroj vody bol len 200 metrov ďaleko. Tak v blízkosti životodárnej vody a napriek tomu zahynuli. Nakoľko Ježiš je v našej blízkosti. On je bližšie než tých 200 metrov. On je každý deň v našej blízkosti. Máme ten zdroj. Máme to, čo môžeme čerpať. Ten biblický text potom pokračuje ďalej a na tú výzvu potom, kto má smäd, nech pije, Ježiš navezuje slovami. Kto verí vo mňa, ako hovorí písmo, rieky živej vody potečú z jeho vnútra. Na čo naráža Ježíš na tomto mieste? Izraelci verili na základe proroctva Ezechiela, že v dobe Mesiáša, keď príde, tak sa objaví v chrámovej hore prameň a ten prameň bude tak silný, že zaplní priestory celého chrámu. Na jednej strane nám to pripadá ako veľká škoda, niečo, čo je katastrofou, ale pre človeka, ktorý žil v tej vyschlej Palestíne, je to zdroj požehnania a radosti. A ako Mojžiš udrel do skaly a vytryskol prameň,
podobně Mesiáš na konci vekov udrie do skaly a otvorí další prameň. Tak tomu Izraelci verili, tak to očakávali. Vody naplňa priestory celého chrámu. Ale Ježíš, k prekvapeniu asi mnohých, vykladá tento biblický text úplně jiným způsobem. Ako jsme to čítali, kto verí, tak sa otvorí tá rieka živej vody, ale potečie odkiaľ? Znútra, z nášho vnútra. V proroctve Izajáša 44. kapitola 3. verš, len na okraji vravím, tak tam je napísané, že vody symbolizujú Božieho ducha. Takže keď vyvierajú tie vody, tak je to symbolika, nádherná symbolika Božieho ducha, ktorý občerstvuje. A čo je na tomto verši veľmi zaujímavé, že tá voda nie len tečie a vytečie, ale že sa stáva prameňom. Ježíš nám ponúka vo svojej službe k nám, že sa stane v nás, v našom vnútri, nevyčerpateľným prameňom, ktorý uhasí každý smäd. A je to možné len a len v tej službe pre ostatných. V tom prípade tie vody sa rozmnožia. Výraz rieky živej vody je označením takého prameňa alebo živého vodného toku, ktorý tečie a zásobuje vodou celý rok. Izraelci boli zvyknutí na to, že tie pramene a skôr potoky sa objavili, ale v dobe sucha potom zase vyschli. Takže Ježíš tu nás dôrazňuje, to nie je len potok, ktorý raz sa objaví, ale potom sa zase stratí. Ale je to prameň, ktorý má stálu povahu, ktorý naplňa každý deň novým životom. Čomu sa chceme podobať, bratia a sestry? Tým potokom, ktoré čas od času naberú tú vlahu, vodu a dávajú, alebo tým prameňom, ktorý vyteká z nás vďaka Božej milosti a síti okolo tam, kde je potrebné. Nie len prijať od Krista, ale tiež dávať. Prameň má tú moc, že dáva. Chceme tiež dávať. A Evangeliu Jána je to veľmi živé a tie obrazy sa mi veľmi páčia, pretože v každej kapitole nájdeme niečo, čo súvisí so životom. Je to nielen živá voda, ale je to tiež chlieb života, svetlo života. A v 11. kapitole potom čítame, Lazár prešiel zo smrti do života. Zázrak vzkriesenia. To živé spoločenstvo s Kristom, ktoré potrebujeme na nové Turíce, aby sme boli pripravení na jeho krásny návrat. A k tomu ešte dodal, a čítam 39. verš, to povedal o Svetom Duchu, ktorého mali dostať. Jedine Duch Svätý nám môže uhasiť náš smäd po spoločenstve, po Kristovi, pro živote, po vzťahoch. Toľko Ježišové slová, najväčšia výzva k rozhodnutiu. Aká bola reakcia? Ako sme to čítali? Niektorí zo zástupu, čo počuli tieto slová, povedali, je to naozaj prorok. Iní hovorili, je to Mesiáš. Ďalší však namietali, vari Mesiáš príde z Galilei, či písmo nehovorí, že Mesiáš ide z Dávidovho potomstva a z mestečka Betlehema, v ktorom býval Dávid. A tak vznikla v zástupe preňho roztržka. Ľudia napriek tomu jasnému slovu, ktoré Ježiš adresoval vo forme rozhodnutia a výzvy, tak sa rozdeľujú. A tu na Ján hovorí, že do 3 táborov. Tí, ktorí hovoria, no je to prorok, je to človek, ktorý ako nám má čo dať, ale nie je Mesiáš.
A jiní jsou přesvědčení, a okrem učeníků už, je to Mesiáš. No a potom jiní mají teologický názor na to a velmi správný. No veď Mesiáš musí přijít z Judska, z Betlehema, z Dávidovho pokolenia a rodu. No a to Ježíš nie, to on je z jiného města. Mají na to jasný teologický názor. Ježíš napriek tomu, že zjednocuje, tak nakonec způsobí rozdělení do 3 skupin. Je to realita, která nás doprovázať bude až do konca existencie tohoto světa, ale důležité je, že ľudia sa rozhodovali tiež pre něho. Ten posledný deň sviatkov stánov tejto slávnosti bol pre nich nesmierne dôležitý. Je důležitý aj pre nás. Já verím tomu, že v určitých momentoch vášho života tiež ste stáli před důležitými rozhodnutiami. Ale nezabúdám na to, že každý deň nás Ježíš pozývá k živému prameňu. K prameňu, který sítí našu dušu a připravuje nás ku službě. A tak si kladiem aj pri tomto oblúbenom verši, ktorý mám v tejto kapitole o Ježišových slovách otázku, či skutočne som natoľko smedný a prahnem po Ježišovi. Či skutočne prosím vo svojom živote, alebo prosíme za vodu, za vlahu, za dážď. Dážď, ktorý nás zmení v prameň, ktorý nás zmení v živého svedka, ktorý svedčí druhým. Prameň, který nás zmení tak, že dáváme úrodu, dáváme ovocie. Prameň, který nám ukáže, aké máme dary ducha, které jsme dostali od Krista. Chceme být tými pútnikmi, kteří jsou na cestě smerom k nebeskému Jeruzalému. Chceme být tými, kteří se těší na novou zem, ale aj na této zemi jsou svedkami toho, že je něco lepšího před nami. Pokud áno, tak i pre nás platí to krásné zaslúbenie. Pokiaľ si smedný, príď ku mne a napí sa. Amen.